book for difficult women. I will bring you flowers every day. No? Okay. But your father must be a thief, because he stole stars from the heaven and put them in your eyes. No? Všetkých bohov a otcom ľudí. Bývam tu, na Olympe. Som pánom hromu a blesku, darca života a ľudských osudov. Mojím symbolom je blesk a obľúbeným vtákom orol. Mám množstvo detí. A tedy z nej v plnej zbroji vyskočila panenská Athéna. Volám sa Hephaistos. Hlasnejšie. Som synom boha Dia a bohyne Héry. Legálny a zákonitý. Nejako tuto po niektorí. Som škaredý a chrývajúci. Z penisa vynorila lastúra a z nej som sa zrodila ja. Pre lásku som ochotná obetovať všetko. Aj svojho manžela. Thank you.
tady ne. Ček! Co to ne? Look up, buddy, the balloon side. Oh, you want to take? You want to play with it? Yeah, give me! Hold me! Hold on! Princovi šťastie prinieslo. To akože mne. Mladému princovi sa v ďalekej krajine prisnil zvláštny sen. Spíš! PS, koník ti vo všetkom poradí, s ním získaš všetky poklady. Vstávaj!